Výkonný výbor schválil zoznam, respektíve mena trénerských štábov pri mladežnických reprezentáciách. Tak si ich skúsme, Roman, predstaviť. Poďme prípadne od 15 smerom nahor. Tak od 15 tam zostávame vlastne v osvedčenom formáte. Tam je hlavným trénerom zostáva Roborehak. Asistentmi budú Laco Karafa a Peťo Holaza, S tým, že Vracia sa nám zo štúdia, z vierumeky, sa nám vracia 5 takže chceli sme využiť kvalitu trénera a dali sme ho takisto, čiže bude tretí asistent a zároveň trener brankarom, tam bude Još Urdak. Čo sa týka 16. -ky? 16. tam ideme v trošku pozmenenom režime. Hlavným trénerom tam bolo Jerguš Bača, ale tento rok tam bude Ivan Králik, asistent mi bude Mišo Blanár a druhý asistent bude Boris Majský, tréner brankárov bude Max Bača. V 17. Došlo. zmena na poste hlavného trénera, tam si bol dva roky ty na stredačke, teraz v pozícii asistenta, takže kto bude šéf stredačky? Šéf stredačky bude Rastopalov, s tým, že teda ja mu budem sa snažiť nejak napomáhať, a druhý asistent bude Mišo Hreus a tréner brankárov bude Stania. Poďme k 18. -ke. Tam dosial 3 roky, bol hlavným trénerom Ivan Feneš. Tiež prišlo k zmene. Ako sa obmenil tento realizačný tým? Tak tým, že Ivan Feneš už v minulej sezóne viac menej pôsobil na dvoch stoličkách, bol, bol aj v 18. aj 20. Tak Ivana sme posunuli smerom hore a jeho miesto zaujal Tibor Tartal, ktorý viac menej už 3 roky tam vyrastal, developoval sa. Týmto smerom sme chceli ísť. Tým, aby bola tá kontinu, kontinuita zachovaná, tak Tibor Tartal bude hlavný trener. Dochádza k zmene aj asi tým, že sme tam mali Borisa Žabku, ktorý odchádzal alebo respektíve odišiel, tak jeho nahradí uh, Mišo, Mišo, Mišo dostal a druhý asistent tam bude Joško Štimpel, to je takisto, chceme zachovať tú kontinuitu, on tam bol ako konzultant, teraz ho už dávame do úlohy druhého asistenta. Tréner Brankárov tam bude Dominik Guriš. Pri 18. je jedno špecifikum, že teda sa pripravuje v rámci centralizovanej prípravy celý rok, dosiaľ bol projekt v Piešťanoch, ako to s ním vyzerá ďalej? Tak ja, táto otázka je otvorená, pretože máme aj nejaké, nejaké problémy v Piešťanoch, čiže my sme oslovili viacero teraz stredisk, alebo poviem klubov, kde by sme mohli pôsobiť. Zatiaľ tá otázka je otvorená, ale verím, že do dvoch týždňov budeme vedieť aj na túto otázku odpovedať. Poslednou kategóriou je 20 kde teda bude Ivan Feneš. Bolo to také rozhodnutie z kontinuity, keďže trioky pôsobil pri 18 ke pozná chlapcov veľmi dobre? Áno, vychádzame z toho minulého roka, tak ako som povedal, Ivan už bol hlavný tréner 18 ale viac menej sme ho potom už dali aj na tú pozíciu do 20 -ky. Tým, že pozná tento ročník, že pôsobil pri projekte 3 roky, tak si myslím, že má najväčšie skúsenosti s týmto ročníkom alebo ročníkmi, ktorí tento rok prichádzajú do 20 -ky. To znamená, Ivan bude hlavným trénerom, asistentom tam zostáva Maťo Štrbák a druhý asistent bude od Mozer, ktorý v minulej sezóne už pri 20. pôsobil trošku v inej pozícii, ale teraz bude plnohodnotný asistent. Tréner brankárov bude Peťo Kosa. Vyzerá to tak, že po dvoch rokoch bude kompletná sezóna aj na tej medzinárodnej úrovni bez nejakých covidových obmedzení. Tak na ktoré vrcholy sa môžeme tešiť v rámci toho mladežnického okeja na medzinárodnej úrovni? Tak myslím si, že alebo veríme všetci, že ten kalendár naozaj zostane taký, jak je, ako ho pripravujeme. A sú tam, je tam niekoľko vrcholov, pri tej 20. vieme dobre, že sa v auguste odohrajú majstrovstvá sveta, ktoré boli nedohraté decembri, to znamená, tam sú dva vrcholy. August majstrovstva sveta, takisto v decembri majstrovstva sveta. Čo sa týka 18, tak takisto máme dva vrcholy. Máme Hlinku Grecký Cup, ktorý bude tento rok takisto v Kanade. A viac menej záver roka budú majstrovstva sveta. Uh, bude to A kategórie, takže myslím si, že takisto 18 zažije dva dobré vrcholy.